Rusko má svoje tvrdé argumenty k súčasnému dianiu. Na Slovensko ich prišiel prezentovať zástupca predsedu výboru Rady Federácie pre zahraničné veci Andrej Arkadievič Klimov. K otázkam plynu, Ukrajiny a NATO sa dnes vyjadril exkluzívne P3. Rozhovor s ním uvidíte v prvej časti dnešnej témy dňa. KDH predstavilo komplexný program zmien pre slovenské zdravotníctvo pod názvom Liek pre slovenské zdravotníctvo. Garantom tohto programu je expert KDH pre zdravotníctvo Marian Faktor. Práve on bude dnes večer naším druhým hosťom. Vítajte pri sledovaní témy dňa na TA3. Naším hosťom je dnes večer Andrej Arkadievič Klimov. Dobrý večer. Dobrý večer. Andrej Arkadievič, povedzte prosím, aký cieľ má vaša návšteva na Slovensku? Сегодня здесь происходит уникальный, на мой взгляд. Dnes sa u vás koná podľa mňa také výnimočné podujatie a menovite slovenská etapa prvého paneurópskeho festivalového maratónu od Uralu po Atlantik. Podujatie bolo vymyslené rok dozadu a jeho úlohou je dokázať alebo preukázať, že kultúrny priestor v Európe je jednotný. Áno, hovoríme rôznymi jazykmi, je pravda, že sme mali rôzne dejiny, aj tie vzťahy, ale kultúrny priestor Európy je jednotný. Nie je to len 28 štátov EÚ, ale je to ohromné územie Európa, kde sa nachádza Švajčiarsko, Nórsko, Monako. To sú nie členovia EÚ. Okrem toho je to Rusko, ktoré zaberá polovicu európskeho kontinentu. Je to krajina s najväčším počtom obyvateľov Sovietskeho zväzu, s najväčším HDP a najväčším prínosom do európskeho kultúrneho priestoru. Tento projekt podporili zástupcovia Európskeho parlamentu, UNESCO a samozrejme aj členovia parlamentov jednotlivých štátov ako Ruska, tak aj krajín EÚ. Dneska sme sa stretli s vašimi členami parlamentu, včera s parlamentármi v Rakúsku, predtým v Prahe, v Rige a ďalej takisto vlastne pozdĺž celého tohoto maratónu budeme navštevovať našich kolegov, budeme mať stretnutia, okrúhle stoly, rokovania, konvencie a ešte zároveň otvárame kultúrne podujatia. Napríklad u vás tu máme výstavu detských obrázkov Rusko očami detí, tiež výstava detských obrázkov z Kaukazu. Predtým boli veľké koncerty a takisto budú maratóny festivalov, karnevaly. Je to veľké kultúrne, ale tiež spoločensko-historické podujatie. Но это большое общественно-политическое событие. Спасибо. Культурные дела очень важные, но тоже важные политические дела. Ako ovplyvnilo stanovisko Slovenska, ktoré pomenovalo anexiu Krymu ako porušenie medzinárodného práva, naše medzištátne vzťahy? Narušenie medzinárodného práva. Naši međugосударственные отношения. Myslím si, že táto pozícia samozrejme nebola nejakým veľkým prínosom v našich medzinárodných vzťahoch, ale nie je to ani mínus, pretože Ruská federácia rešpektuje práva iných štátov a rešpektuje ich suverénne rozhodovanie. Chápeme, že krajiny, ktoré uznali Kosovo ako také, urobili to na základe vlastnej vôle a sú štáty, ktoré to nepriznali. My to nazývame kosovský precedens alebo Pandorinu skrinku, za ktorou budú nasledovať rozpady rôznych štátov, pretože fakticky v jednostrannom režime bez súhlasu Srbska bol od Srbska oddelený veľký kus územia pod dohľadom NATO a to bolo narušenie medzinárodného práva a to bol precedens. A potom samozrejme, že to rozhodol aj Medzinárodný súd, ktorý to odobril, že je to oprávnené konanie. Čiže viac menej, čo sa týka Krymu, na jednu udalosť máme rôzne pohľady, ale to by nám nemalo brániť ako v tom multilaterálnom režime fungovať ďalej. Pri hlbšej diskusii na tom máme argumenty, a keby sme mali dostatok stretnutí, tak by sme dokázali vysvetliť tie veci každému rozumnému politikovi.
Myslíte si, že slovenskí predstavitelia rozumejú vašim argumentom? Čo sa týka vašej otázky, asi ich by ste sa mali opýtať. Poviem, že trošku ma to ako znepokojuje. Netýka sa to slovenských politikov, ale iných štátov, že jedno máme na obed a iné máme na večeru. Spasíba. Budete s našimi predstaviteľmi hovoriť aj o otázkach dodávok plynu? Čo sa týka problém plynu, to sa umelo premieta do politickej roviny. V skutočnosti je to čisto obchodný vzťah medzi plynárenskými spoločnosťami a Gazprom nie je súčasť štátneho aparátu alebo vládneho aparátu. Je to akciová spoločnosť, ako každá akciová spoločnosť musí generovať príjmy. Keď nebudú príjmy, tak s tým niečo treba robiť. A jeden z akcionárov Gazpromu je náš štát a my potrebujeme dostať peniaze do rozpočtu. A ďalšie akcionári sú občania Ruska. A tretí akcionár to sú tretie štáty. Čiže Gazprom bojuje za to, aby jeho profit bol vyšší, aby dividendy bolo vyššie a náklady nižšie. Čiže tie rokovania vedie Gazprom a netreba to miešať s politikou. No i kaká je vaša točka zrejme? Ako sa teda na to pozeráte? Podľa vás je cena plynu aj politickou a nielen komerčnou otázkou? Komerčným vопроsom? Vezme na seba zodpovednosť a poviem to jednoducho, že plyn je len komerčná záležitosť a tá cena plynu je jednoducho taká, aká je. Lebo ešte s prezidentom Janukovyčom sme podpísali dohodu, kde sme podpísali dlhodobú zmluvu do polovice 21. storočia. To bolo vyvážené zmluvou ohľadne základne na Kryme. Čiže keď my platíme Ukrajine za základňu, tak sme potrebovali tieto tieto peniaze dostať naspäť. A Ukrajinci chápali, že sa podpisuje v tomto kontexte. A podpísali to ľudia, ktorí aj momentálne existujú v ukrajinskej vláde ako členovia vlády. Čiže sú to politici a mali by sa vrátiť naspäť a dostali dopredu peniaze na mnoho rokov a zatiaľ iba za posledné mesiace dostávali obrovské objemy plynu zadarmo a vôbec na to neplatili. A samozrejme, že musia zaplatiť za staré dodávky. A potom sa až pôjde podľa nových cien, ale staré ešte dodávky nie sú zaplatené. Čiže ten obchodný vzťah musí byť vyvážený. Vy nebudete niečo dávať zvláštneho rozpočtu nejakému tretiemu štátu alebo inému štátu, ktorý vám nič spätne recipročne za to nedáva. Čiže všetko je presne vypočítané na centy, na drobné a je treba to zaplatiť. No, to pani majú dlhy. Rozumiem, dlhy sú jedna vec, ale cena druhá. Prečo má Ukrajina platiť inú cenu než európske krajiny? Za gaz. Druhú cenu. Ešte raz to vysvetlím. Tá cena, podľa ktorej majú platiť, zahrňuje v sebe aj kompenzáciu za tie peniaze, ktoré už dostali dopredu. Pozrite sa, oni nám dlhujú obrovské sumy. Sú veci, ktoré sú očividné, napríklad 10 miliard dolárov. My chápeme, nemôžete to zaplatiť naraz, platia nám mesačne aspoň niečo. Dávajme výhodnejšie podmienky, ale oni to chápu, že to je cena za plyn. To nie je cena za plyn. Štandardná cena za plyn je približne taká, ako kupujú všetci ostatní prezidenti. To hovorí aj náš prezident. Ale čo sa týka gazu na Ukrajine, tak my máme ako špeciálne podmienky, čo je bilaterálne kompenzované tými peniazmi za základňu, ktoré boli zaplatené dopredu. A to všetko sa musí započítať. A oni hovoria, že toto je ruská hra a špeciálna cena. V žiadnom prípade, keď nám vrátia naspäť tie peniaze, čo sme im dali, tak všetko sa vráti k bežným obchodným podmienkam. Vezme si, že človek vám dlhuje 10 000 eur a vy im poviete, dobre, nemôžeš mi dať 10 000 eur momentálne, tak mi budeš dávať každý mesiac nejakú časť. A oni nechcú ani toto, oni neplatia nič. Oni iba hovoria, že niečo im hrozné dávame, ani $1 nám nezaplatili za kubický meter. Nič neplatia. Mnohí filozofi говорят, что podľa mnohých filozofov je sloboda najvyšším ideálom. Možno súhlasíte?
Возможно, что вы согласны. Ja s tým súhlasím, ale musím povedať, že okrem slobody je ešte ďalšia nejaká hodnota, ktorá je neoddeliteľná od slobody. Да, ну, есть... Je teda aj Ukrajina slobodná? Prečo má Rusko problém s tým, že chce Ukrajina vstúpiť do Európskej únie a raz možno aj do NATO? И позже, пожалуй, тоже в НАТО. Ну, вы знаете... My nemáme problém, kam chce ísť Ukrajina. Oni majú s týmto problém. Čo je v pozadí? Ukrajina je v súčasnosti členom Zväzu nezávislých štátov. Ako člen tohto spoločenstva má špeciálne ekonomické vzťahy s Ruskom jednostranne. Keď sa Ukrajina odhodla vstúpiť do Európskeho zväzu alebo Amerického zväzu, samozrejme, že musí vystúpiť z jedného zväzu, až potom môže vstúpiť do ďalšieho. To nie je naša žiadosť, to je požiadavka EÚ. A keď samozrejme vystúpi z tej únie, colnej únie s nami, tým pádom stratí tie výhodné podmienky, ktoré má. Napríklad Slovensko nemá také preferencie v obchode s nami alebo Rakúsko, ako má Ukrajina. Čiže my im povieme, budete na úrovni každej inej krajiny, ako sú cudzie krajiny, ale pre Ukrajinu to bude koniec všetkého, čiže my ich neodhovárame od ich krokov, ale my im vysvetľujeme, že keď vystúpia z jednej colnej únie a vstúpia do iného zväzu, napríklad ak vzniká otázka, že či Európska únia príjme Ukrajinu, na to my nemôžeme odpovedať, na to musí odpovedať EÚ, ale prezident hovorí, že vlastne vstúpia do EÚ, ale musia chápať, že vystúpia z colnej únie. A čo sa týka NATO, podľa podmienok NATO nie je možné vstúpiť do NATO, ak má krajina nedefinované hranice alebo nejaké sporné hranice. Neviem si predstaviť, ako prekonajú túto prekažku. To by ste sa mali opýtať nie nás, ale Ukrajincov, alebo zmeniť ústavu NATO s niekým, kto sa v tom vyzná. Čím to je, že sú hranice Ukrajiny neregulované? Je to problém Ukrajincov alebo Ruska? My to považujeme, že je to definované. Keď si Ukrajina myslí, že je nejaký problém, treba vytvoriť komisiu a táto komisia musí fungovať a potom treba vytvoriť nejaký dokument, musia ho ratifikovať parlamenty. Napríklad s Číňanmi máme hranicu 4200 kilometrov. My sme zregulovali vzájomnou dohodou každý 1 kilometr z tejto hranice. Ukrajina si myslí, že oni sami môžu určovať, kde bude ich hranica a nepotrebuje sa pýtať na to susedov. Predstavte si, že máte, povedzme, nejaký dom, vilu a vedľa je nejaký sused a váš sused vám povie, ja určím, odkiaľ pokiaľ je moje územie a odkiaľ je vaše územie. A oni sa chovajú takto. Oni sami chcú určovať, kde bude naša spoločná hranica, kadiaľ pôjde a zajtra to bude regulovať s Poľskom, ale v svetovej histórii to robil len jeden človek a to bol Adolf Hitler, ktorý si sám stanovil hranice so susednými štátmi. Je podľa Ruska NATO nepriateľom Ruska? Вы знаете, я рекомендую почитать... Ja vám doporučujem prečítať si definíciu v Oxfordskom slovníku. Tam je definícia, že NATO to je vojensko-politická organizácia vytvorená na boj so Sovietským zväzom. A pretože mnohí si myslia, že Ruská federácia je sukcesorom Sovietskeho zväzu, zrejme sa to chápe aj v tom zmysle, že takáto je úloha NATO. Ja som sa veľakrát pýtal občanov neruských štátov a štátov NATO, proti komu je vlastne NATO nasmerované. A každý jediný mi odpovedal, že to je proti Rusku. A toto som sa pýtal teda občanov štátov NATO. Ja mám jednoduchú otázku. Ak NATO považuje Rusko za priateľskú stranu ako európsky štát, ktorý podpísal dohodu o nešírení jadrových zbraní, prečo NATO prisúva svoju vojensko-politickú hranicu k hranicám Ruskej federácie. My nie sme Severná Kórea, my nie sme Irán a nie sme ani krajina v centrálnej Afrike, kde sa nedá určiť, ako sa budeme chovať. Máme veľmi zodpovednú zahraničnú politiku a máme arzenál zbraní, všetkých zbraní ako Spojené štáty a 60 rokov pracuje na tom, aby vo
vo svete existovala vyváženosť ťažkých zbraní na svetových stranách. Оно, конечно, вызывает у нас много вопросов. Čo je obsahom ruského návrhu poslednej rezolúcie v Bezpečnostnej rade OSN, ktorý sa týka Ukrajiny? Вы знаете, мы постоянно хотим действовать исключительно Poviem to takto, snažíme sa neustále fungovať, používať diplomatické